nedaleko Liptovského Mikuláša, žila krásna princezna. Bola úžasná, nádherná, jediný problém bola jedna zaostala. Dalo sa to vypozorovať podľa toho, že sa stále usmievala. Nech sa dialo čokoľvek, mala úsmev na tvári. Vonku pršalo, že sa usmievala. Bola hladná, usmievala sa. Spala, usmievala sa. Priatelia, koniec sveta. Také dieťa by ste chceli, ale kto to má živiť? Kto to má šatiť? A hlavne, keď už mala vyše 18. Vtedy sa král rozhodol, že túto nešťastnicu dá hoci komu za ženu. Keď sa to dozvedeli chlapi, všetci utekli. Čo s ňou? Jediná záchrana, vyhlásiť rytierský turnaj. Na hrad sa zbehli všetci rytieri. Nevedeli, o čo ide. A my strihom plynule sa prenášame do rytierského dňa, finálového, kedy nič netušiaci bielý a čierny rytier superili o túto úžasnú princeznu. Privítame potleskom bieleho rytiera a jeho panoša. Privítame potleskom čierneho rytiera a čierneho panoša. A už teraz môžete rozmýšľať, ktorý je sympatickejší, ktorý rytier je krajší, ktorý rytier nakoniec tú princeznu dostane za ženu. Čo myslíte? Vyhrá bielý rytier alebo čierny rytier? Počúvam vás. Čierny alebo bielý? Čierny. Á, už sa to tu delí, áno, už sa to tu delí. Ale predvádza sa nám bielý panoš. Áno, budeme povzbudzovať, neboj sa. Pozrite sa, bielý panoš rozháňa mraky. Rozháňa mraky, rozháňa dážď. A ružový rytier bude na budúce, priateľu. Ten teraz pochodoval v Berlíne. Ešte nedorazil. Potlesk pre bielého panoša. A čo čierny panoš? Áno, toto by mu išlo. A ako to bude s vlajkou? Rytierský turnaj vo finálovom dni trval 4 hodiny, potom 3 hodiny oddychovali a potom ďalšie 4 hodiny. My, pretože máme možnosť strihovo tieto pauzy vynechávame a rútime sa priamo k tomu najlepšiemu. Súboj panošov. Súboj na meče. Viete, pôvodne sme chceli, že budú mať aj železné meče, len viete čo, nešťastníci, jednak sú drahé tie meče a jednak máme dvoch týchto chlapcov šikovných a no, kudza paca, keby hej, s tými mečmi voľa čo robili, tak ani by sme to nerozchodili. Takže majú drevené meče, aby si neublížili. Vždycky, keď princezna mávla, tak sa to rozbehlo. Pokiaľ je možné, by sa mohla rozbehnúť aj muzika. Veľmi by nám to pomohlo. Takže, súboj panošov. Princezna mávne a normálne súboj panošov ide. Strech. Čiže si, ktorý je bielý a ktorý je čierny, teraz vieme? Toto je čierny, priatelia, čierny. Tomu budete pozbudovať tí, čo majú, hej, a toto je bielý. S dlhšími vlasmi je bielý. Toto je čierny a toto je bielý. Tak komu fandíme? Bielý. Máme tu aj zahraničných účastníkov, takže vidím, že už sú to černý, áno. Jožka, áno, a ideme, áno. Pozbudujeme. Poďme. Bielý alebo bielý, ktorý vyhrá? Ktorý vyhrá? Tak čierny alebo bielý? Studenček. Výborné, potlesk pre bielého rytiera. Nepočujem fanúšikov bielého rytiera, ako vás je málo. Kde sú fanúšikov? No kričím. A najmenší venček. Ej. Priatelia, bielý rytier je dobrý, bielý rytier je dobrý. Vidím otázku, očiam dám aj pánov. Áno. Vy sa to? Ej, nepodarilo sa. Iba jeden. Potlesk pre bielého rytiera. Vrcholné číslo, vrcholná puška. Takže koľko venčekov bielý rytier trafil? Kto to rátal? 4? 4. Výborný, máte.
Pani, nie musíte držať to dieťa, v pohode, nech fandí, nech fandí. A ideme. Fanúšikovia kričia. Ohoho. A menší venček. No ja som zvedavý, kto vyhrá tú princeznu. A pozrite sa, rozbíja sa čierny rytier, snaží sa. Výborne, výborne. Dokonca vyšlo slnko, priatelia. Toto je neuveriteľné. Tak ako sú... Na pozor, pozor! Nie, pozor, akože pozor! Ešte treba dávať pozor, treba držať hore, ale dávajte si pozor. Jaj, bože. Ja som sa bál, že vás tam zapíchnu. Pozor, ešte raz. Pripraviť sa. Pozor! A ideme! Čieri alebo bieri! Čieri alebo... Jaj. Sa boja tej princeznej, aj kone sa jej boja. Normálne ona je trošku taká, akože naozaj. Deti sa smeš, ale už aj kone vedia, že tá princezna nie je kompletná. Čierny, bielý. Princezna kýva a ja vás počúvam, fanúšikovia. Bielý alebo čierny? Ej, zameriavajú sa. Dobrzduj. Mnohí z vás sa pýtajú, odkiaľ je ABS, priatelia. Videli ste v očiach čierneho, keď vykoval. Aj Bože, stoj! Splašil sa čierny koň, pozor diváci! Diváci, pozor diváci! Pozor, aby vás nezašla pokoj! Pozor, píši! Rytier, dajte si koňa dokopy! Na! Ideme znova. Tak som zvedavý, čierny alebo bielý rytier? Čierny alebo bielý rytier? Počúvam, kto kričí, kto... Čo to je? Pozor! Čierny dostal defekt! Čierny koň má defekt! Pán prináša pumpu a pumpuje. Nič. Tak, rytier sa teší a pán sa zamyslí, fuj. Ale pomáha to. To bol prvý defekt. A môžeme pokračovať. Ideme ďalej. Tak. A teraz to chcem počuť. Fandíme bielemu alebo čiernemu rytierovi, nech sa to rozsekne konečne. Čierny alebo bielý? Bielý! Spomalený záber, špeciálne na námestí v Liptovskom Mikuláši. Spomalene cválajú kone námestím. A čierny rytier zákerným ťahom mierí bielemu na brňavku. Odráža sa. Bielý stráca kontrolu, zákerne zo zadu čiernemu namastu. Princezna skoro prišla. O ďalší venček, moje nervy, to je napínavé. Tak to vyhrá, čierny alebo bielý? Vás, čo je? A trikový záber, poďme. Áno, to špeciálne pre vás divákov. Teraz si nevšímate Panoša, áno, ide trikový záber a čiernemu príľba odfrngla, odrazila sa od dlažby. Koľko máš potom? Je ako 3D toto. Čierny, op, Toto som nevidel. Kôň sa spína, čierny má lancu a žvolať je hlboko, hlbšie. Čo to je? Majú pod pazuchou. Jaj, on na hlomy! Tak toto má byť potlesk! Čo to je? Toto je počuk! Priatelia! Fuj, ani kôr to nežere! Falošná ruka princezny! Falošná ruka, čo to je? Čo to znamená? Chápete to, diváci? Čo s tým treba robiť? Čo by ste s tým urobili? No čo čierny? Je to potvuk! Čo ideme robiť? Fúj, tak sa postávajú! No toto neviem! Priatelia, toto ste chceli Slovenky, Slováci! Toto ste chceli Češi, Moravani, všetci, čo ste tu! No toto je zážitok! Pozor! V hlave čierneho rytiera skrsla čierna myšlienka. Popchol čierneho koňa a zákerným spôsobom sa vyškeril na panoša bieleho. A pozor, teraz to príde! Čierny rytier zákerným ťahom vyťahuje meč
a country bieleho panoša, ktorý hľadá miesto, kde si lahne, lebo teraz bude umierať. Áno. A čo sa to deje? Princezna schytala druhú radu. Tá mala ísť bielemu rytierovi, ktorý zákerne zmizol. Nič s tým nemá. Priatelia, toto ste chceli, toto je rozprávka, toto je šťastný koniec. Čierny panoš bol odzbrojený a bol zároveň skantrený a ľahá si, áno, naše si sú premiesko, výborne. A teraz, priatelia, čo? Tak kto vyhrá nakoniec? Čierny alebo bielý? Čierny alebo bielý? Nepočujem! Čierny alebo bielý? Ticho. Pokračovanie uvidíte na budúce. Na budúci rok.